vytvárajú vztlak práve rotáciou toho hlavného rotora, kdežto klasické lietadla sa musia pohybovať tzv. Minimálnou rýchlosťou, inak by spadli. Vrtuľník tento fakt práve nahrádza tým, že rotor, hlavný rotor, ktorý je v strede toho lietadla, respektíve letúňa, svojou rotáciou vytvára dostatočný vztlak na to, aby dané lietadlo, respektíve daný vrtuľník zdvihol zo zeme a dokázal zavisieť. Momentálne pilot predvádza vis a rotáciu okolo osy. Na tú rotáciu využíva zmenu výkonu tzv. Vyrovnávacieho rotora, ktorý sa nachádza v zadnej časti lietadla, ktorý ruší moment, ktorý vzniká pri otáčaní toho hlavného motora. Ale zmenou výkonu toho vyrovnávacieho rotora dokáže vrtuľník sa otáčať zprava doľava a zľava doprava. Že momentálne vidíte, ako pilot dokáže aj vrtuľník, ktorý má niekoľko tón, s ľahkosťou ovládať. Momentálne predvádza let do boku. Na tento let musí využívať koordináciu nôh, rúk a taktiež musí pridávať plyn, lebo vrtuľník sakaruje tromi základnými. Sakaruje pravou, aj ľavou rukou a v jednej ruke pilot drží tzv. Páku kolektívu, kde pridáva výkon na motore a potom nohami ovláda práve ten vyrovnávací rotor. Momentálne môžete vidieť stúpavý let a so zátačkou a prechod do horizontu a k odletu. Zvláštnosťou vrtuľníkov je to, že v mere letu majú väčší uhol nábehu, vzhľadom tomu pri... Viete? Ospravedlňujem sa, ale predstavte si, že tá hlava, rotorová hlava toho vrtuľníku dokáže nakláňať listy a meniť im uhol nábehu. To znamená, že aj pri doprednom lete vrtuľníku nevzniká asymetrický vztlak na rotorových listoch vrtuľníka. Odozávam slovo Milošovi, ktorý bude ďalej pokračovať v komentovaní letu, daného letúňa. Vzhľadom na to, že ten vrtuľník samozrejme v žiadnom prípade nie je tichý, určite chvíľami ten komentár nepočujete, takže pokiaľ bude tu v našej blízkosti, budem radšej mlčať. Vám v tejto chvíli predvádzajú perfektné ukážky, pretože naozaj riadenie vrtuľníku nie je vôbec nič jednoduché. Tento vrtuľník nie je takisto v žiadne pierko. Jeho maximálna vzletová hmotnosť. Maximálna vzletová hmotnosť tohoto vrtuľníku je 13 000 kg, takže je naozaj žiadna ľahká váha. A vidíte, že vlastne to, čo dokážu s ním piloti predvádzať, je niečo neuveriteľné. A len to potvrdzuje to, ako je tento vrtuľník obratný a samozrejme, ako sú títo piloti na tom s vylietanosťou. Takže tie ukážky sú úplne perfektné. Hej, raz.
držte si klobúky, pretože nám trošku zapúkal vietor, ktorý je spôsobený samozrejme činnosťou tohoto rotoru. Mimochodom, priemer tohoto rotoru je takmer 22 metrov. Takže ten disk, ktorý vytvára, by ste si asi každý trošku zbehli v geometrii, vedeli vypočítať, koľko metrov štvorcových má. Občas dostanem takú otázku, prečo má vlastne vrtuľník ten hlavný rotor a vzadu takú tú malú vrtuľu, na čomu to je? Takže v zásade je to veľmi jednoduché, určite mnohí z vás to vedia, ale predsa len ten vrtuľník alebo točenie toho rotora vytvára takú obrovskú odstredivú silu, že pokiaľ by tá zadná vrtuľka nepracovala, tak ten vrtuľník by sa vlastne odstredivou silou rotora začal točiť okolo svojej vlastnej osy. Čo mu zabráni práve tá zadná vyrovnávacia vrtuľa. Čiže tam nemá žiaden iný zmysel, nepomáha leteniu ako takému primárne, ale len udržiava to, aby ten vrtuľník jednoducho sa neriaditeľne neroztočil. Samozrejme, existujú aj vrtuľníky ruskej konštrukcie Kamov, ktoré tieto pomocné vrtuľky nemajú. Riešia to iným spôsobom, a to tak, že nad sebou sú umiestnené dva rotory, ktoré sa točia každý iným smerom. To znamená vlastne ten gyroskopický moment, ktorý jeden z rotorov vykoná, druhý ho vlastne zruší. Čiže tam tá vyrovnávacia vrtuľa v takom prípade nemusí byť. Isté, že konštrukčne to nie je nič jednoduché, ale to zase môžeme povedať celkovo. Vrtuľník je relatívne veľmi, veľmi zložitý stroj, preto jeho nákupná cena aj prevádzka sú vždy drahšie ako normálne lietadla. Tento vrtuľník Mi 171, ako som už hovoril na začiatku, je viacúčelový. To znamená, jeho funkcie alebo jeho využiteľnosť je mnohostranná. Videli sme zoskok parašutistov. To je jedna z mnohých funkcií.